Tak vás vítam zase na tej technickej časti, kde sa možno trošku niečo priučíme, zopakujeme. A aby som sa predstavila, moje meno je Natália a pracujem ako solution developer, čo pre niekoho znie tak ako nejak, že to úplne dáva zmysel, takže ja som premýšľala, ako to interpretovať ľuďom. A keď som pripravovala túto prezentáciu, tak som si vlastne uvedomila, že som v našej firme taký Jason, pretože vlastne sprostredkovávam nejaké spojenie toho, čo nám príde z backendu, z frontendu a od našich zákazníkov a pretváram to v ten výsledný produkt, v tú solution, ktorá je v našom prípade mobilná aplikácia. Takže firma Jig sa vlastne zaoberá mobilnými aplikáciami. A teraz, prečo JSON? Je to vlastne technológia, ktorú mnohí z nás používajú takmer každý deň, ale málo kedy sa vlastne zamýšľame nad tým, že čo vlastne ten JSON prezentuje, ako funguje a prečo vlastne na ňom stojí komunikácia moderných aplikácií. Keď sa posunieme, častokrát, keď sa povie frontend, tak si predstavíme tú vizuálnu časť aplikácie alebo webu. Ale my väčšinu času netvoríme UI, transformujeme data. Takže tie data vlastne k nám prídu, my ich validujeme, my ich zobrazujeme, my ich upravujeme, znova ukladáme a všetko toto sa väčšinu času deje v JSON. A prečo v JSON? Prečo je tak vlastne populárny? Máme tu niekoľko vlastne dôvodov. Prvý z nich je, že JSON je jednoduchý. Má iba 6 základných typov, reťazec, číslo, pravdivostnú hodnotu, null, pole alebo objekt. Keď si pozrieme na našom vlastne príklade, nejak takto by mohla vyzerať vlastne odpoveď, keď by sme si zavolali nejaké API, ktoré má pripravené React Girls a spýtali by sme sa vlastne na nejaké dáta ohľadne dnešného meetupu. Takže v tejto forme, vo forme JSONu, by nám vlastne prišla odpoveď. Máme tu príklady na všetky typy, ktoré som vlastne spomínala v prvom bode a to vlastne súvisí rovno aj s tým druhým, že JSON je veľmi dobre čitateľný aj pre ľudí, nielen technicky pre technológie. Aj tí z nás, ktorí sme tu a nikdy sme napríklad s JSONom nerobili, tak dokážeme pochopiť, čo sa vlastne v tom kóde deje a čo sa snaží reprezentovať. Ďalším dôležitým bodom je vlastne, že JSON je štandardizovaný. Vždy vieme, či je validný alebo nie. Nie je žiadna možnosť predtým, nemôže sa to nejak ako čiastočne vrátiť odpoveď. Bude validný alebo nie je. A ďalším bodom je vlastne, že je jazykovo nezávislý. Funguje ako na backende, tak na frontende a preto umožňuje aj tú komunikáciu medzi nimi. Dôležitou vecou je poznať rozdiel medzi JSONom a JavaScriptovým objektom. Pretože niekedy môžeme dopadnúť vlastne ako v tej situácii dole na tom memečku, že vlastne tieto dve veci vyzerajú veľmi podobne až rovnako, ale rovnaké nie sú. JSON je v jednoduchosti text. Vždycky je prezentovaný ako objekt alebo pole, ale nikdy neexistuje nejakú rozšírenú logiku, na rozdiel od JavaScriptového objektu, ktorý ju obsahovať môže. A JavaScriptový objekt je vlastne len nejaká štruktúra v pamäti nášho programu. Ako JSON využívame v praxi? Je dôležité podotknúť, že ako sme si spomenuli, JSON je text, ale frontend i backend pracuje s objektami. Ale keď chceme vlastne tieto objekty nejakým spôsobom dostať vlastne skrze tú sieť, skrze to odosielanie napríklad requestov, tak ho musíme zmeniť na text. Preto existujú vlastne dve základné metódy. Prvou z nich je serializácia a to je vlastne procedúra, kedy sa mení objekt na text.
Vlastne vidíme to v tom príklade, že na začiatku máme javascriptový objekt a na to, aby sme ho zmenili na text, používame metódu JSON Stringify a vidíme, že vlastne výsledkom je vlastne taký textový reťazec. Využíva sa primárne pri odosielaní dát a vlastne jeho opakom je deserializácia a to je teda tá opačná cesta, kedy meníme text na objekt. Takže tam používam metódu JSON parse, tam vidíme, že si vlastne meníme textový reťazec späť na krásny javascriptový objekt. Tak, ale súčasťou vlastne tejto serializácie sú aj nejaké zmeny, na ktoré musíme myslieť. A prvou z nich je napríklad, že funkcie, ktoré v javascriptovom objekte existovať môžu, tak sa do JSONu nezahrnú. Takže v tom našom prvom prípade sme tu mali vlastne nejakú funkciu greet, ktorá, ale bohužiaľ v tom výsledku už nie je. Ďalšou vecou, na ktorú treba pamätať, je, že date sa zmení na string, čo znamená, ako sme si na začiatku povedali, tak JSON má tých 6 základných typov, ktorým rozumie a s ktorými pracuje, a date medzi ne nepatrí. Takže čo spraví, aby si vlastne pomohol, zmení date na string. A poslednou takou dôležitou vecou je, že nám nebudú fungovať cyklické referencie. Vidíme, že máme objekt meetup, máme objekt speaker, ale tie sa zároveň na seba referenciujú. Takže vlastne meetup referencuje speakera a speaker referencuje meetup a v tomto bode náš JSON Stringify zlyháva, opúšťa miestnosť, nevytvorí JSON. Využitie JSONu vlastne ako frontendisti. Prvou dôležitou vecou je transformácia backendových dát. Častokrát tá štruktúra, ktorá sa vracia z backendu, je vlastne veľmi komplikovaná. Pardon za ten screenshot. Ale vidíme, že je to hlboko zanorené a my na frontende by sme si tú výslednú štruktúru predstavovali trochu jednoduchšiu. Vlastne je to tá časť, v tom zelenom tá zakomentovaná, tak si ideálne predstavujeme ten výsledok, ktorý budeme používať na frontende. Takže síce príjmeme zložitý JSON, alebo teda objekt, ale vďaka frontendu si ho premapujeme na ten jednoduchší. Ďalším príkladom sú vlastne mock data, čo znamená, že ak pripravujeme frontend, ale backend ešte neexistuje, nefunguje, mení sa, tak si potrebujeme pripraviť nejaké dáta, ktoré budú vlastne tie testovacie a vďaka ním otestujeme tú funkcionalitu nášho frontendu. Takže tieto dáta si pripravíme väčšinou v JSON. Ďalej JSON môže fungovať aj ako konfigurácia, takže je to nejaký vlastne konfiguračný dokument. A tam vďaka tomu, ako to máme nastavené, tak bez toho, že by sme museli nejak zasahovať do kódu, tak môžeme pozmeniť napríklad v tomto prípade umožniť live stream len jednoduchým zmenením tej hodnoty v konfigurácii. Môžeme zmeniť limity, proste speakerov, ktoré tam budú umožnené. A nemusíme vôbec robiť tie kódové zmeny. A ešte jedným bodom, ktorý by som chcela zhrnúť, je to I18N a plným menom je to internationalization. A mám takú otázku, je to fun fact, prečo pre toto dlhé slovo vytvorili tú skratku I18N? Áno, zopakujem, pretože programátori sú líni a tá otázka, teda tá odpoveď je, že vlastne áno. Je to vlastne skratka, pretože začína to na I, je tam ďalších 18 písmen a končí to na N. Takže, aby sa nikto nemusel trápiť pri tom vyslovovaní, tak ako ja. A čo to vlastne je? Je to nejaká databáza,
je to vlastne proces, ktorý podporuje viacero jazykov, opäť bez nutnosti pozmeňovať kód. Takže si vytvoríme nejaké preklady v JSON, v rôznych jazykoch a potom vlastne už len v rámci aplikácie switchujeme, ktorý jazyk použijeme. A aby sme to vlastne ukončili nejakými odporúčaniami, čomu sa vyvarovať pri práci s JSONom, je to za prvé príliš hlboké vnorenie. Takže ak si vytvoríme takúto šialenú dátovú struktúru, tak toto je to, ako to budeme musieť používať na frontende a myslím, že to nikto z nás robiť nechce. Za ďalšie je to nekonzistentné pomenovanie. Keď napríklad backend používa snake case a my na frontende očakávame camel case. Takže v tomto prípade nám to fungovať nebude. A ďalším prípadom môžu byť breaking changes, že napríklad API vo verzii 1 mala takúto štruktúru, ale po vydaní verzii 2 sa úplne zmenila a tým pádom náš frontend padá. A to už bude z mojej strany všetko. Dúfam, že vám táto prednáška niečo dala, niečo ste si uvedomili alebo sa možno aj naučili. A ja už vám ďakujem za pozornosť.